Topo Phantom 4 je cestná bežecká obuv určená na každodenné behy, tréningy od kratších až po dlhé vzdialenosti. No vďaka vysokému pohodliu a tlmeniu sa tento model stal obľúbeným aj mimo športové využitie, a to ako alternatíva na voľnočasové nosenie, do práce či na cestovanie. Tu sú kľúčové vlastnosti obuvy Topo. Za prvé, široká predná časť, aby prsty mali priestor a mohli sa prirodzene roztiahnuť. To má za následok zlepšenie stability, vnímania terénu a eliminuje vznik otlakov. Za druhé, pevná fixácia chodidla aj navzdory širokej prednej časti. Obuv tak nie je potrebné pevne zašňurovať a drží veľmi dobre. Za tretie, nízky alebo nulový drop poskytuje nohe prirodzený nášľap ako takú oporu a nenarušuje prirodzený pohyb. Obuv Topo ponúka na výber 3 typy dropov, ten nulový, 3 mm a 5 mm. No a model Phantom 4 má práve 5 mm drop, ktorý poskytuje ľahkú oporu pri kroku. A za štvrté, kvalita použitých materiálov z vršku, medzipodrážky a podrážky sa vyznačuje vyššou odolnosťou, životnosťou, komfortom, o čom svedčia aj recenzie mnohých športovcov. V tomto modeli je použitá prémiová péna Zip Foam, ktorá poskytuje vysoké tlmenie, mäkkosť, no vďaka svojim vlastnostiam nestráca na rýchlosti. Ak ťa tento model alebo filozofia značky Topo oslovila, príď si ich k nám vyskúšať do športovej predajne Vereda Sport v Považskej Bystrici.